Na to posiel, myslím, že sa nemáte určite za čo hanbiť, keďže ste boli minimálne vyrovnaným superom Košice. Tak určite nie, bolo to v finále, kvalitné všetko zápasy, prehrali sme len o jeden gol v každom zápase. Ako sme prehrali, tak sme mali vyhrať, Košice boli veľmi dobrý super, všetko, vo všetkom korčovali, výborný super. Ako gratulujem im víťazstvu a ja nemám čo viac toho. Zrejme škoda, že sa to mane podarilo vyhrať aspoň jeden zápas. Škoda, nemali sme tamto šťastíčko, aj to v hokej treba, ale presilky nám nevyšli, ale to sú všetko.